Pred víkendom ešte najnovšie správy. Vitajte. Tlačová agentúra Tanjug informuje, že požiar, ktorý uplynulej noci vzplanul v čínskom obchodnom centre v Novom Belehrade, je už pod kontrolou a požiarníci sa počas dňa naďalej snažili celkom udusiť hustý dym. Našťastie neboli hlásené žiadne ľudské obete, ale spôsobená bola veľká hmotná škoda. Požiar zasiahol okolo 4000 metrov štvorcových obchodného priestoru, v ktorom sú mnohé predajne celkom zničené a z niektorých majitelia počas celej noci stihli zachrániť tovar pred požiarom. Na hasení požiaru sa podieľalo spolu 127 záchranárov. Počet ilegálnych prechodov cez hranice stúpa tak v Maďarsku, ako aj v ostatnej časti Európy. Čoraz viac migrantov sa západno-balkánskou trasou pokúša násilne preraziť do Maďarska. Vyhlásil to poradca maďarského premiéra pre vnútornú bezpečnosť Gyert Bakondy. Od roku 2019 na južnej hranici tejto krajiny príslušníci colnej polície odhalili až 98 tunelov, z ktorých 66 bolo celkom zakončených a migranti ich využívali na vstup do krajiny, vysvetlil Bakondy. Tiež sa tohto roku migranti 5-krát pokúsili násilne vstúpiť do Maďarska vo veľkých skupinách. Naposledy to bolo v uplynulú stredu, keď zo 20 migrantov zo srbskej strany hranice vrhalo tehly na maďarskú políciu. Maďarské orgány v tomto roku zatkli bezmála 58 000 ilegálnych migrantov. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS v Srbsku bolo za posledný deň testovaných 11 324 občanov, z nich až 1072 malo pozitívne výsledky. Momentálne je s diagnózou koronavírus hospitalizovaných 831 pacientov v celom Srbsku, z toho 25 sú napojení na respirátory a bohužiaľ za posledný deň 6 zomreli. Včera večer bola v Novej Pazove predstavená druhá publikácia autorky Daniely Sladičovej, ktorá pochádza z tohto mesta a kniha má názov Príručka cestovania po Srbsku. Aj keď ide o štýl odbornej literatúry, autorka romantickým spôsobom opísala krásy Srbska v rôznych častiach krajiny. Okrem fotiek a opisov miest prináša kniha aj životné príbehy ľudí z tých krajov. Večerom sprevádzali Liljana Sekimičová, Ivana Ďalovičová a Mária Momčilovičová Vučkovičová. O hudobný program sa postaral Alexander Đorđević. Tento literárny večierok organizovali knižnica Petrovič Negoš z Novej Pazovy a Stredisko kultúry Stará Pazova. Dávame vám do pozornosti humanitárny bazár, ktorý sa bude konať v nedeľu 15. augusta na námestí doktora Zorana Dindiča v Starej Pazove pred budovou knižnice. A cieľom tohto predajného bazára je finančná zbierka pre chorého Stefana Subotiča z Belegiša, ktorý má diagnostikovanú leukémiu, lieči sa v Nemecku a na ďalší zákrok potrebuje v priebehu 6 týždňov vyzbierať ešte 400 000 eur. Tí, ktorí majú záujem pomôcť, môžu poslať SMS-ku s obsahom 360 na číslo 30, alebo môžu financie vhodiť do zberných označených škatúľ na námestí. Bazár tu bude prebiehať od 8 hodiny ráno v nedeľu, približne do 12. Organizuje ho skupina iniciatívnych žien a v ponuke pre prítomných bude napríklad second hand tovar, darčekové vouchery do kaderníckého alebo masážneho salónu, do salónu pre domácich miláčikov, do umývarky aut či optiky. O ďalších podrobnostiach porozpráva spoluorganizátorka bazára Anna Malková. Bude rozličný tovar. Počnem s jedlom, ktoré je populárne, domáce naše výrobky. Kýfle, šúšťovníky, nadlacky, retešíky. Hovorím tak, ako sa vraví za tie jedla. To máme tiež sponzorky, ktoré ženy naše už či z cirkvi alebo zo spolku pripravujú to čerstvé, to bude. Máme sponzorov kvetinárstva, aj výrobcov kvetov domácich, takže budú kvety. Budú školské potreby, lebo máme knihkupectva donátorov. Máme aj výrobcov plastických hmot, rôzne potreby pre domácnosť, pre širokú spotrebu. Budú tam používané knihy, budú tam používané a nové hračky. Povolávam všetkých našich staropazovčanov, buď pôjdu na trh, alebo aby účelovo prišli podporiť tento bazár pre Stefana Subotiča. Nech sa prídu poprechádzať starí rodičia s vnúčatmi, aby sa aj oni tu tešili, aby sme už od malička vyvíjali v nich nejaký pozitívny vzťah k humanizmu,
humanitárnej akcii a ostatní nech prídu, nech podporia ktokoľko môže. Budete všetci vítaní a verím, budete aj prekvapení s tým, čo sme všetko pripravili. Ďakujem. Ešte dve ponuky na víkend. Prvá pozvánka je do Novej Pazovy, kde sa 14. a 15. augusta bude konať festival piva v čase od 18. do polnoci, a to v priestoroch pred kinom. Zajtra budú na hudobnom programe Bunga Bunga Band a Finger Bang. O 20. hodine sa prihovorí predseda obce Stará Pazova George Radinovič. O 9:30 začne sa súťažiť v rýchlosti pitia piva. Podobný program, teda dobré pivo, dobrá hudba a súťaženie, budú na programe aj v nedeľu. Druhá pozvánka je do Báčského Petrovca, kde sa budú konať slovenské národné slávnosti. Na prítomných čaká bohatý kultúrny program, z ktorého spomenieme aj vystúpenie folklórneho súboru Klasy zo Starej Pazovy zajtra, a to v rámci koncertu na Jarmoku umenia a tiež v rámci večerného gala koncertu. A staropazovské ženy zo spolku budú spievať na koncerte Jarmoku umenia a tiež sa predstavia so svojimi výrobkami. Vláda Republiky Srbska rozhodla, že nielen všetkým športovcom, ale aj ich trénerom, ktorí sa vrátili z olympijských hier v Tokiu s medailou, vyplatia finančnú odmenu za dosiahnutý úspech a reprezentovanie Srbska vo svete. Vodní pólisti s trénerom Dejanom Savičom dostanú po 70 000 eur v dinárovej protihodnote za získanie zlatej medaily. Rovnakú sumu za zlatú medailu dostane aj karatistka Jovana Prekovičová a trénerka Roxanda Atanasová. Za striebornú medailu 60 000 eur dostane strelec Damir Mikec. Po 50 000 eur dostanú srbské volejbalistky za bronzovú medailu s trénerom Zoranom Terzičom a rovnako za bronz dostane takúto sumu aj zápasník Zurabi Datunašvili a jeho tréner Vojislav Trajkovič. Začína nová futbalová sezóna pre kluby v staropazovskej obci. Začiatok je už tento víkend. V srbskej lige skupina Vojvodina budú hrať aj Jednota Stará Pazova a Omladinac z Nových Bánoviec. V sobotu o 17. hodine na svojom teréne Jednota privíta OFK Starý Grad z Báčkej Palanky a Omladinac na svojom teréne bude hrať proti OFK Vršac. Súťažiť v tejto sezóne bude aj Fenix 1995, ktorý v prvom kole bude hosťovať v Rume s mužstvom 1. maj. Čo sa týka prvého kola Vojvodinskej ligy skupina Juh, na programe je lokálne derby medzi Dunajom zo Starých Bánoviec a Radničkým z Novej Pazovy. Zápas sa odohrá v nedeľu o 17. na štadióne v Starých Bánovciach. Jadranc Golubiniec a Sremac z Vojky svoje zápasy v prvom kole odohrajú na hosťovaní. Jadran proti Radničkom v Irigu a Sremac v Indii proti Železničiarom. V sobotu z rána oblačno, ďalej počas dňa už jasno, slnečno a teplo. Hodnoty na teplomery sa budú pohybovať v rozpetí od 23 až do 37 stupňov. Vietor slabúčky s premenlivým smerom. V nedeľu veľmi podobne, o 2 stupne teplejšie a ochladenie môžeme očakávať až v priebehu budúceho týždňa. Na záver tradične pohľad do vojvodinského meninového kalendára. Dnes oslavuje Ľubomír, zajtra Mojmíra Marcela a v nedeľu je uvedené po trojici. Správy pre 13. augusta končia. Želáme pekný víkend.